Dám slovo aj mužovi, ktorého musíme milovať. Musíme ho milovať jednoducho. Pretože sa tam postavil v neľahkej situácii, príprave, neboli dobré výsledky, ale on stále veril a v tej správnej chvíli načasoval taktiku a formu týmu tak, že dnes aj on veľmi, veľmi zaslúžene má striebornú medailu, Vladimír Vujtek! Takto sa odvďačujú chlapovi, ktorý ich priviedol k striebru. Vladimír Vujtek. Pán tréner, ja sa, to nebolo len preto, aby sme vás ostriekali šampanským, ale aj od vás by som chcel vedieť, v ktorej časti šampionátu, pretože my sme hrali dobre od začiatku, to je jedna pravda. Aj napriek tým prvým dvom prehrám. Ale v ktorej časti šampionátu vy ste začali veriť, že ten sen sa skutočne môže naplniť? Kdy sme prešli přes Francii a přes Kanadu. Priatelia, môžeme na chvíľočku použiť aj trochu češtiny a v jeho rodnej reči. Vláďo, ďakujem! Vláďo, ďakujem! Vladimír Vujtek, tréner vicemajstrov sveta! Ďakujeme veľmi pekne!